Pána profesora Petra Krištúfka sme zastihli v Slovenskej lekárskej spoločnosti pri slávnostnom uvádzaní osobností do dvorany slávy slovenskej medicíny. Ako pneumológ, dlhoročný riaditeľ nemocnice a prezident Slovenskej lekárskej spoločnosti, čo by ste radili nám pacientom, keď sme nešťastní z lekárov, keď sa nám zdá, že chirurg by len rezal, ortopéd vidí len kosti a nikto nelieči celého človeka? Vy vychádzate z pocitov pacienta a ja vychádzam z toho, čo už mám nažité v rámci medicíny. Je dobré mať nejakú vysokú špecializáciu v niečom, hej? Ale ten základ by mal byť všeobecný. My keď sme študovali, a teraz to myslím, že sa tak trošku vracia, tak sme boli internisti, to znamená všetky vnútorné choroby, a až k tomu bola nadstavba pre mňa pľúcne choroby. Alebo iné, samozrejme, hej? Špecializácia. Snažil som sa byť dobrým pľúcnym lekárom, dobrým v tých, napríklad mňa bavila vždy prístrojová problematika vo funkčnej diagnostike, spirometria sa tomu často aj hovorí, ale len jednej časti. Ale súčasne som musel ten pohľad mať, pretože keď manažujete astmatika, ten môže mať ešte aj tri ďalšie choroby. A tie tri ďalšie choroby môžu brániť v dobrej liečbe. Vy nemôžete potom mať šancu byť úspešná, pokiaľ liečite iba jednu chorobu. To sa nelieči jedna choroba, to sa lieči celý pacient. Nemali by byť obvodní lekári takí tí rodinní, celostní doktori, ktorí poznajú rodinnú anamnézu a naozaj vedia pomôcť? Mám to šťastie, že sa pohybujem vo vzdelávacej inštitúcii, Slovenská zdravotnícka univerzita sa volá, a súčasne ako prezident Slovenskej lekárskej spoločnosti mám, alebo som zodpovedný, alebo najviac zodpovedný za vzdelávanie tzv. Neinštitucionálne. To znamená mimo tých všetkých inštitúcií. Takže sa pohybujem aj v prostredí, kde sú všeobecní pracovní lekári. A to sú lekári, ktorí by mali byť lekármi prvého kontaktu a predtým boli viac dispečermi a nemohli veľa vstupovať do tej celostnej medicíny. Oni mohli potom buď vypísať žiadanku alebo poslať pacienta namiesto toho, aby napísal na papier, čo vyšetril. A ešte keby sa tak nejak mu podarilo aj zatelefonovať alebo prípadne nejaký ten termín dohodnúť, to by bolo úplne ideálne. A táto kultúra by znovu mala teraz zavládnuť. Prečo to hovorím? Lebo som uveličený tým programom, ktorý teraz pani hlavná odborníčka z tohto odboru naštartovala. Ona bojuje o viac kompetencií, teda širšie kompetencie pre všeobecných praktických lekárov, ako napríklad teraz môžu robiť predoperačné vyšetrenia u menej komplikovaných prípadov, môžu nastavovať vysoký krvný tlak, teda poskytovať, to je jedna z najrozšírenejších ochorení, hej, je pľúcna hypertenzia. Sú krajiny, kde je zdravotná starostlivosť oveľa horšia ako u nás. Ako sme na tom? Myslím si, že naše zdravotníctvo nie je tak chore, že by sa nedalo zachraňovať. Hej? Fakt je ten, ale že je tam veľa chorého. To zase nemôžeme zakrývať, ale ja som optimista, väčšiný optimista. Keby sme neboli optimistami, tak nepracujeme na tom, aby sa tieto veci zlepšovali. Určite viem posúdiť, že v diagnostike sme dobrí. Hej. Tie špičkové inštitúcie sú v diagnostike dobré a viaceré inštitúcie, ktoré ani nie sú v tom prvom rangu, poskytujú diagnostiku výbornú a liečbu takisto dobrú. A čo by sa podľa vás, lekárov, dalo robiť? Tie medziľudské vzťahy by sa mali zlepšiť. My sme jednak veľmi často takí chronickí sťažovatelia a to by sme nemali byť. Veľmi často máme pocit, keď sa nám prvá vec nepodarí, že všetko je zlé. A veľmi často sa nevieme chovať jeden k druhému. Niektorí z mojich kolegov začali mať taký pocit, že stačí pracovať len priemerne, ale dôležité je zarobiť si čo najviac. A to nie je dobré. Preto hovorím, že už od
prijatia uchádzača na medicínu by sa mali dávať im nie testy. Máme 2400 testov, 1200 z biológie, 1000 z chémie, či z čoho je to fyziky a chémie. Hej? A tam sú také otázky, že to vôbec nemá súvisť s medicínou. Čiže už výber ľudí, ktorí adeptov na prácu v zdravotníctve, by mal byť trošku prepracovanejší. Žiaľ, u nás je lekár platený za chorého pacienta, nie za jeho uzdravenie. Ja som mal to šťastie, že som bol úplne v zárodkoch budovania tohto nesocialistického zdravotníctva, teda po nežnej revolúcii. A tam bolo plno krásnych, nádherných myšlienok, ktoré, bohužiaľ, neboli realizované. Všeobecný praktický lekár má kapitáciu, čiže on je platený za hlavu, za pacienta. Keď má veľa pacienta, tak dostane automaticky aj dosť peňazí. Ale to, že on vylieči alebo svojou činnosťou ozdraví alebo nejakým činom pomôže tomu pacientovi, tak to tam zachytené, obávam sa, že zatiaľ nie je. V zdravotníctve sa najviac hovorí o peniazoch, ale vieme, že zdravie si nekúpite za žiadne peniaze. To zdravie sa nedá kúpiť. Poprvé, 50-60% rozhodujú gény, to znamená, čo som zdedil po svojich rodičoch. A potom, ako žijem. Tá medicína, tá tam hraje, viete, koľko percent, tak okolo 20-30% potom v tom, že by zlepšovala zdravie pacienta. Čiže to už je len taká barlička, taký pomocník a ešte musíte mať aj šťastie, že narazíte na dobrého lekára.